Rozhodla si sa robiť roznášku, kedy sa ti zachce? Ocko je v nemocnici. Čo sa stalo? Po nociach robí taxikára, aby splatil Mehmetov dlh. Dobodali ho. Feria, to je hrozné. Ako ti je? Zle. Bojím sa o ňo. Mala si mi dať vedieť. Celú noc som tu bola sama. Včera oslavovala pani Sanem výročie ulovenia môjho otca. Celý večer som nemala čo robiť. Keby si zavolala, prišla by som. Veď aj ty si čakala pri mne v nemocnici. Mohla som ťa podržať. Toto je celkom iná nemocnica. Presedeli sme celú noc na chodbe. To je jedno. Keby si mi dala vedieť, prišla by som. Asi nie je vhodné, aby som povedala inokedy. Hádaj, kto bol včera večer v hoteli. Emir. Nenapadlo by mi to ani len vo sne. Dokonca sa zastavil pri našich a blahoželal im. Stále sa míňame. Keby ma vzali so sebou, spoznala by som ho. Pani Sanem ma zase vytočila. Vie, aký je pre mňa dôležitý a vôbec mi nedala vedieť. Prečo je dôležitý? Jansu, prečo je pre teba Emir dôležitý? Som. Aha, slečna Hande si užila noc? No to neviem, vyvrátila všetko, čo mala v sebe. Ako je možné, že sa tak opila? Všetci sme boli v pohode. A zrejme sa chcela. Chystám sa, že sa za ňou zastavím. Ešte som nemal príležitosť dať jej darček a chcem to napraviť. Ráno som jej volal, ale spala, tak som prišiel na chvíľu za tebou. Nikto ti nevolal, sedel som tu, počul by som. V noci som volal Ferihe, ale nezdvihla to a ani nezavolala späť. Na, kamarát, je to pracujúca žena. Byť čašničkou nie je maličkosť. Možno, že ešte musela ostať umývať riad? To bolo ale večer. Keď som zbadal Ferihu ako čašničku, zastal mi rozum. Áno, tiež ma to prekvapilo. Ale ty si sa tváril fakt komicky. Kým si sa nezoznámil s jej mamou, bol si celkom mimo. Feriha je výnimočná. Pracuje v otcovom hoteli a tvári sa, že je iba čašnička. No. Viem, o čom hovorím. Čašníci to nemajú ľahké. Ale je veľmi dobré, keď si prejdeš všetkým. Získaš si u ľudí rešpekt. Pozri, až sa mi zježili chlpy. Nerozumieš tomu. Nikdy si nepracoval, len sa stále flákaš. Prestaň. Ešte dve takéto vety a rozplačem sa ti tu. Radšej sa ti odhlásim a pôjdem. A stretneš sa dnes večer s Ferihou? Neviem. O chvíľu jej zavolám. Zavoláme si. Maj sa. Jednoducho, je pre mňa dôležitý. Je spestrením v mojom nudnom živote. Spestrením? To znie vážne. Už o tom prestaňme hovoriť, Feriha. Neviem, prečo ťa to tak veľmi zaujíma. Čo je? Kto ti volá? Prečo to nechceš zdvihnúť? Prosím. Ako sa máš? V noci som ti volal, ale asi si nepočula. Čo dnes večer? Mám nejaké nápady. Dobre, zavolám ti, ale až neskôr. Zase nemôžeš hovoriť? Áno. Tak dobre, dovidenia. Dovidenia.
Prepáč, už musím ísť. Mám na starosti Omera. Kto ti volal? Kamoška zo školy. Neklameš? Prečo si rozprávala tak čudne? Ako by ti pri mame zavolal frajer a chcela by si byť veľmi nenápadná. Nie. Stále myslím na ocka. Asi preto. No nič, tak sa maj. Tak ahoj. Otec je trocha chorý. Dnes nemôžem ísť von.